Ja by som si nedala mozog zmraziť, ale chcem a budem mať teda pekný pomník. To už mám zariadené, lebo keď som svojho času chodila na chemoterapiu, tak na vedľajšej posteli ležal taký pán a keď nám to tam kvapkalo dlho, tak sme sa dali aj do reči a on povedal, že je kamenár a že je najlepší kamenár široko ďaleko, že ho ľudia neviem odkáď všade chodia si u neho objednávať pomníky a povedal, dám vám vizitku pre vášho manžela. Ja robím aj zlaté písmená. Uvidíte, budete spokojná.